to všetci fanúšikovia už odpočítavajú posledné sekundy tohto zápasu. Milý ešte sa tam dostal do kontroverzie. Vidíme aj bitku, v ktorej je Andrej Kukuča, v ktorej je Lux Nagerud. Naozaj je veľmi ostrá, tesná výmena. Ruky lietajú na jednej aj na druhej strane. A Kukuča tam uštedril tvrdý direkt Snagerudovi. Všetko sa to odohráva už po ukončení zápasu. Kukuča pretiahol dres Snagerudovi cez tvár. No a ešte aj jemné potľapkanie na záver. Pravdepodobne to bola taká celkom pérovka, povedal by som. A Michalovce to určite môže naštartovať. Vidíme tam ďalšie kopka hráčov. Marek Mašlonka veľmi aktívny. Aj Dávid Buc. Rozhodcovia sa snažia upratať Michalovčanov na svoju polovicu. Zbytočne nervózny záver, povedal by som, zápasu, ktorý je teda jednoznačne už rozhodnutý. A Andrej Košarišťan ukazuje svojim spoluhráčom, aby sa venovali oslave radosti po víťazom zápase a nie zbytočným šarvátkom, čo si myslím, že je určite veľmi rozumné. A som prekvapený, že do toho išiel najmä Kukuča, ktorého bude treba do ďalších zápasov a môže prísť hodziaká rana rukou, môže si zlomiť prst alebo hočo a veľmi by chýbal domácim hráčom.